čo si nakoniec robila večer? Išla som do kina. Hej, a na čo? Na Pichá predsudok od Joe Wright. Počula som, že je to dobré? O, mne sa to páčilo. Ty mama. Uzi, 22. máš večer čas? 22. to mi má karate. A 23. Počkej, pozriem sa do diára. Guli, guli, guli. 23, rodičko. A 26. môže byť? 26. to mám zase ja hokej. 30. Jeda, tak to dlho dopredu. A 28. 28. mám veľkú prezentáciu v práci. Ale ak presuniem zubára decka, mohla by som 29. 29. Medzi pol tretiu a štvrtou? Hodina a pol, to by stačilo, nie? Bohate, ešte si stihnem dať aj sprchu predtým, ako pôjdem posamka do jasly. Fíha, máte poriadne nabitý program. A čo sa bude diať 29. Budeme sa milovať.